Dnes by som určitým takým osobitným spôsobom chcel spomenúť na tie veci, ktoré prežívame aj v tomto čase tu spoločne, lebo minulý týždeň sme mali krásnu slávnosť, vigíliu Najsvätejšej Trojice. Robili sme tu taký program, ktorý mal teda samozrejme vyznúť slávu nášho Boha, ale predovšetkým mal ukázať, že aj my dokážeme žiť také krásne spoločenstvo, ako žije Otec so Synom v Duchu Svetom, teda spoločenstvo lásky. A ja si myslím, že to naše stretnutie, ten program, na ktorom sme neboli len my, ktorí tu pravidelne chodíme, ale mali sme pozvaných hostí a prišli sa nám pozrieť ľudia z ďalekého okolia, sa o tom aj mohli presvedčiť, že program, ktorý je v Božom duchu a ktorý naozaj poukazuje na slávu Boha, nie na našu šikovnosť, ľudí spája a učí, ako majú spolu žiť, ako majú spolu vychádzať a vlastne ukazuje na to najkrajšie, čo nám Boh na sebe ukazuje ako na spoločenstve, ktoré žije v takej krásnej láske, práve na Ducha Svätého, teda Ducha lásky, ktorý je ponúknutý každému jednomu z nás. Samozrejme, že nerobíme nejaké stretnutia, programy alebo akcie len preto, aby sme sa nejakým spôsobom spojili alebo dali dohromady naše dary a síly. Ale predovšetkým preto, aby sme druhých pozvali. Pozvali tak, ako Pán pozýva nás. A Pán nás pozýva v takej veľkej láske, v takom veľkom pochopení aj našich slabostí a odlišností. Ale pozýva nás všetkých do života v spoločenstve. V spoločenstve možno takomto, ako sa tu stretávame pravidelne, každý týždeň, alebo v tých malých spoločenstvách, ktorých prežívame naše starosti, radosti, či už je to doma, alebo niekde v práci, v škole, alebo v spoločenstve, v ktorom sa modlím, v ktorom prežívam to svoje zasvetenie, tú svoju takú Božiu pozornosť a lásku. Áno, sú to chvíle, na ktoré my nikdy nezabudneme. Ja som spomínal minule, že my nemáme žiť z minulosti, najmä nie z tej, ktorá nás určitým spôsobom poranila alebo zranila, pretože ak budeme bojovať len proti tomu, čo vo svojom živote nechceme, tak akoby celý život na tieto problémy upriamíme. A potom sa trápime a bojujeme, alebo vlastne myslíme stále na to, čím by sme nechceli byť. Práve preto sa nám zjavuje Boh ako Trojica, aby sme pozerali na to, aký máme byť. V akom spoločenstve máme žiť a čo je v tom spoločenstve najdôležitejšie. A pri takýchto spoločných akciách, alebo aj, čo sme tento týždeň prežívali, slávnosť Najsvätejšieho tela a krvi, spoločne celá farnosť, opäť po rokoch, tak Pán ukazuje jednu dôležitú vec. Že napriek našim rozdielnym názorom, možno na náboženské otázky, možno na modlitbu, možno na osobné prežívanie, alebo na hoci čo, máme určitým spôsobom prekonať tieto malichernosti, alebo nie tie najpodstatnejšie veci, ktoré nám Pán ukazuje. Lebo iba vtedy budeme mať Božieho ducha. Iba vtedy my môžeme žiť vlastne ten obraz Trojice, ak príjmeme tohto Božieho ducha, teda ducha lásky navzájom k sebe, aj keď sme rozdielni. Aj Trojica je rozdielna. Hej, Otec robí niečo iné, Syn robí niečo iné a predsa sú v úžasnej jednote. A o to by nám malo ísť. V každom jednom spoločenstve, v ktorom prežívame, či je to teda naša rodina, alebo naše spoločenstvo, ktoré keď kráča v Božom duchu, tak robí tie úžasné veci. O to nám má ísť. Nie o rozdiel, alebo hľadanie nejakých názorových, alebo neviem, možno aj v tej službe, že kadiaľ máme ísť, alebo čo máme robiť. Ak budeme kráčať v Božom duchu, Pán nám ukáže, na čo máme dary a akým spôsobom máme tieto dary naplňať, alebo teda sa ich tak zhostiť, že nás to nebude rozdeľovať, ale práve naopak, že nás to bude spájať. Preto by som dnes chcel nadviazať na dnešné Božie slovo, na dnešné evanjelium, práve na tú poslednú vetu, ktorú sme dnes počuli. A keď stanete modliť sa, odpustite, ak máte niečo proti niekomu, aby aj vám váš Otec, ktorý je na nebesiach, odpustil vaše hriechy. Tak vás chcel vyzvať do takého odpustenia, ale nie takého hociakého odpustenia, ale takého generálneho odpustenia, teda takého pohľadu, ktorým sa odteraz budete pozerať navzájom na seba
bez toho, aby ste sa zraňovali, aby ste sa súdili, aby ste navzájom si nejakým spôsobom závideli alebo podkopávali nohy. Chcem vás pozvať do toho pohľadu Boha na nás, pretože ak my vstúpime do života s Božím duchom, tak sa začneme pozerať na seba takto. Teda Božo, alebo jak to povedať, tým Božím pohľadom a uvidíte úplne niečo iné. Mne to Pán mnohokrát tak ukazuje a preto ja mám veľkú radosť, keď vidím toto spoločenstvo. Keď vidím vás, pretože ste krásni. V tých očiach Božích určite a ja túžim po tom pohľade, aby som vás takisto videl. Pán mi to niekedy tak podkrie a vtedy sa veľmi teším. A chcem pozvať aj vás, aby ste mali tento pohľad navzájom. Aj keď mnohokrát sa bude vám zdať, že mnohokrát ste odlišní alebo máte iné názory na niektoré veci, nie je to podstatné. Podstatné je, že túžiš žiť s Bohom, túžiš kráčať v Božom duchu. A keď nájdeš tú cestu a budeš vstupovať do toho Božieho ducha, teda do toho života v Božom duchu, tak potom sa ti tie rozdiely akoby zmažú, alebo si povieš, že to nie je to najdôležitejšie, že čo mám hľadať na tom bratovi alebo sestre. Veď on je takou istou krásnou nádobou ako ja, naplňa ho Boží duch a môžem ďakovať za to, že je iný, pretože sa môžeme navzájom doplňať a môžeme navzájom rásť, môžeme sa podporovať. A to je to krásne. Lebo naozaj, kto dáva, dostane. A to isté platí aj o Božom duchu. Keď Božieho ducha budete dávať, keď budete dávať lásku, tak ho aj dostanete. Znova to Maťo detko dneska dal na Facebook. Budeš citovaný často, Maťo. Ale teším sa z toho, že aj vy to tak vnímate a mnohí tak túžite kráčať po tejto ceste a nájsť tú pravdu. Preto som sa na začiatku tak modlil, aby Pán nám odkryl pravdu, aby sme spoznali, k čomu nás On chce pozvať konkrétne. A dnes tak vnímam, že by nás chcel tak pozvať práve vďaka tomu dnešnému Božiemu slovu, k tomu evanjeliu, k takému odpusteniu, takému razantnému odpusteniu, pretože bez neho sa nepohneme. Bez neho stále budeme vstupovať do našej minulosti, do našich zranení, do našich rozdielností a málo sa budeme posúvať. Jednoducho bude to také slimačie tempo. Nie, že by človek nerástol, ale človek v duchu svetom to nerastie, to je jednoducho vychrica. To je niečo, čo vám zmení úplne život. Príslovia hovoria tieto slova. Rozumnosť krotí v človeku jeho hnev a je mu na čest, že sa vie povznieť nad previnením. Že sa vie povzniesť nad previnením. To je múdrosť. Áno, to sú príslovia, z ktorých máme čerpať. Máme sa povznášať nad previnením, pretože lebo sme ľudia a sme slabí a mnohokrát sa zraníme práve tou našou ľudskou nedostatočnosťou. Ale človek, ktorý kráča v Božom duchu, tak mu to nevadí, lebo tam sa už neotierajú o seba tie ľudské nedokonalosti, ale Boží duch, ktorý je dokonalý. A preto v každom vidíme potom niečo krásne. Potom, keď sa pozrieme na brata alebo na sestru, vidíme nie človeka, ktorý je nedokonalý, ale človeka, ktorý je naplnený Božím duchom vo svojej dokonalosti. A samozrejme poznáme aj tie vety z Jánovho evanjelia, komu odpustíte hriechy, budú mu odpustené, a komu ich zadržíte, budú zadržané. Samozrejme my vieme, že tieto slová sa vzťahujú priamo na sviatosť zmierenia, odpustenia, ale nie je to len to. Samozrejme, aj keď my ideme na sviatosti zmierenia a prosíme Boha o odpustenie, máme predovšetkým odpustiť my. Ale predsa len jednému textu by som sa chcel osobitne venovať. Je to text, ktorý rozprával, alebo bola to taká odpoveď Ježiša na Petrovú otázku, koľkokrát máme odpustiť. A on povedal tento príbeh. Nebeské kráľovstvo sa podobá kráľovi, ktorý chcel účtovať so svojimi sluhami. Keď začal účtovať, priviedli mu jedného, ktorý mu bol dlžný 10 000 talentov. Pretože mu ich nemohol vrátiť, pán rozkázal predať jeho ženu, deti i všetko, čo mal, a dlh splatiť. Tomu sluha padlo k nohám a na kolenách ho prosil, pozhovej mi a všetko ti vrátim. Pán sa nad sluhom zľutoval, prepustil ho a dlh mu odpustil. Len čo ten sluha odišiel, stretol jedného zo svojich spolusluhov, ktorý mu bol dlžný 100 denárov. Chytil ho, škrtil a volal, vráť, čo si dlžen. Spolusluha mu padol k nohám a prosil ho, pozhovej mi a vrátim ti. Ten však nebol ochotný, ale odišiel a dal ho do väzenia, kým mu dlh nesplatí. Keď jeho spolusluhovia videli, čo sa stalo, veľmi sa zarmútili, išli a oznámili svojmu pánovi všetko, čo sa stalo. Tu si ho pán zavolal a povedal mu, ty zlý sluha,
Odpustil som ti celý dlh, pretože si ma prosil. Nemal si teda aj ty sa zľutovať nad svojim spolusluhom, ako som sa ja zľutoval nad tebou? Jeho pán sa rozhneval a odovzdal ho mučiteľom, dokiaľ nesplatí celú dlžobu. Tak aj môj nebeský Otec urobí vám, ak neodpustíte každý zo srdca svojmu bratovi. Chcete byť vydaný mučiteľom? Lebo tak sa tam píše v tomto evanjeliu. Ak neodpustíte zo srdca svojmu bratovi, budete vydaní mučiteľom. Práve preto to odpustenie je dôležité v našom živote, lebo ak neodpustíme zo srdca, ak neuvoľníme ten hnev, to neodpustenie, to zlo, tak sa sami zatvárame do väzenia. Tak sa sami vydávame mučiteľom, teda tomu zlu, ktoré vyšlo možno od niekoho iného, ale my ho nechceme nejakým spôsobom zahubiť alebo zatlačiť, zničiť, ale práve ho živíme. A tak sa vystavujeme mučiteľom a mnohokrát sa aj čudujeme, že prečo prežívame také ťažkosti v našom duchovnom živote. No pretože máme stále niečo proti sebe. Stále vyhľadávame nejaké rozdielnosti, ktoré zamestnávajú našu myseľ, ktoré zneslobodňujú našu dušu, ktoré nás vydávajú mučiteľom a tie nás trápia. A v tomto sa zožierame dlhý čas a mnohokrát sa čudujeme, prečo ja z tejto zlej duchovnej atmosféry, z toho ťažkého duchovného stavu neviem výjsť. No pretože si vydaný mučiteľom. Pretože neodpustil si zo srdca. Pretože nemáš otvorené srdce preto, čo chce od teba Boh. Pán ti sľúbil slobodu. Aj v knihe proroka Izaiáša vidíme, že sme pomázaní ohlásiť slobodu zajacom a väzneným prepustenie. A ty sa stávaš dobrovoľným zajacom, pretože nechceš odpustiť svojmu bratovi a zostávaš v tom žalári, kde si vydaný mučiteľovi, ktorý ťa môže neustále obťažovať a neustále utláčať, pretože si tam dobrovoľne. Zostal si tam na jeho území a nechceš sa vymaniť z tohto zajatia. Preto odpustenie neznamená len, že musíme začať nejakým spôsobom znova veriť človeku, ktorý povedzme nás neužil, lebo to nemusí byť len nejaký rozdielny názor a môže to byť veľká rana, ktorú človek prežíva. Znamená to jednoducho, že viac nebudem chcieť pre neho trest za to, čo mi urobil. Už viac nebudem snovať tie plány, ktorým budem akýmsi spôsobom toho brata utláčať, ale budem ho odsúvať zo svojho života. Budem sa mu vyhýbať, nebudem sa chcieť s ním rozprávať. Toto je to, do čoho máme vstúpiť. My ak nevstúpime do komunikácie s ľuďmi, s ktorými máme nejakú ťažobu, niečo nevyriešené, niečo nevypovedané, tak stále to tam bude. A tvoja duša bude stále vydaná mučiteľovi, ktorý ťa bude utláčať práve preto, že si neodpustil zo srdca. To znamená zo srdca. Preto, že nás čakajú krásne chvíle, príde otec biskup v nedeľu, bude vyslovať sviatosť birmovania pre našich priateľov, budeme sa za nich modliť. V nedeľu večer je naplánovaná celosvetová adorácia od 5. do 6. so svätým otcom Františkom. Čakajú nás naozaj chvíle znova spoločné, na ďalší týždeň chceme urobiť stretnutie s našimi rodičmi. Ak my naozaj chceme prinášať tú krásu prežívania spoločenstva, ak my chceme tým našim životom v spoločenstve veriacich pozývať ďalších, aby sa obrátili k tomuto životu, aby našli tú krásu života v Duchu Svetom, tak musíme začať odtiaľto. Tak si odpustiť, ale hlboko, ísť do toho svojho srdca. Nielen povedať, že až však nič sa nestalo, ale začať tým, že sa vymaníme z moci tých našich mučiteľov, odpustíme a budeme prosiť Pána, aby sa nám dal pozerať na nás tým svojím pohľadom. Pohľadom ducha, pohľadom lásky, prijatia. A potom uvidíte, aké tie chvíle, ktoré má pre nás pripravené, budú naozaj krásne s ním.